Snažil som sa tak rozbehnúť ten začiatok. Neviem, či sa mi to podarilo, ale ku koncu som už hľadala síly, vôbec som už nevládala. Takže nie som spokojná. Bežala si na tej vnútornej dráhe, to asi tiež nebolo úplne dobre, že? Akože mala som síce všetky pred sebou, ale určite to by, kebyže možno mám lepšiu dráhu, ale zase keby bolo keby a proste už to je ako to je. Hovoríš, že nie si spokojná s tým, nie si viac spokojná s tým behom, s tým prejavom behu, alebo s tým časom, čo si dosiahla? Asi skôr s tým časom, pretože bežať som sa naozaj snažila, aj keď to nebolo možno úplne ideálne. Porovnáš tie tvoje štarty, čo tu boli, tak s ktorým si tak viac si spokojná? Momentálne, že nejak veľmi ani s jedným, ale v tomto prípade asi skôr so stovkou.